Všetkým vám ešte raz veľká vďaka za všetko, čo ste povedali. Pekne ste hovorili, aj dobre by to vyzeralo, keby to fungovalo. A poďme teraz do života. Ja som do toho praktického. Veľa naznačujú už aj tie otázky, ktoré nám píšete, a teda píšete ich celkom dosť a ja verím, že na väčšinu z nich sa nám podarí aj odpovedať. Ale tým, že ja som už tu začala, že sa aj rada zapojím do diskusie, keď sa dá, a mám jednu takú skúsenosť, že rada by som, neviem, možno pán Kmeď, alebo kto, takú otázku dám vám najskôr, že viete, koľko kilometrov je medzi tabuľou, ktorá patrí Rovinke, a tabuľou Bratislava? Koľko delí Rovinku a Bratislavu? Kto si tipne? Bežec prehovoril, slušný typ, je to 1710 metrov. A merala som to schválne pre túto príležitosť, lebo či viete, ako dlho trvá sa prihlásiť na trvalý pobyt v Rovinke? 8 dní. A viete prečo? Skúste si, a to je naozaj, ako to vám musím povedať, lebo teta na obecnom úrade v Rovinke sa najskôr modlila k reštartujúcemu sa Windowsu. Všetci vieme, čo dokáže reštartujúci sa Windows. A že teda nech začneme vypisovať rukou tie tabuľky na odhlásenie. Potom sa systém nakopol, tak začala vypisovať do počítača systém, teda tabuľku na prihlásenie, aby to vytlačila. Ani to nie je dobre nastavené, nesedelo to do riadkov. A čo potom robí s tými lístočkami? Kto si tipne? Ide s nimi na poštu. Áno, ide s nimi na poštu, aby ich poslala do Senca. V Senci to trvá zhruba 8 dní, kým to spracujú a dajú do toho systému, o ktorom som si ja myslela, že to dáva už ona tam. A povedala, že ju to strašne mrzí, ale Rovinka nemá matriku, je to malá obec a nevydalo na ňu, aby sa zapojili do systému. 1,7 km od Bratislavy. A ešte boli by aj iné príbehy, ale tak no. Povedzte, prečo? Ťažko na to odpovedať, že prečo Rovinka nemá matriku. Ťažko sa to aj žije. Tak? Možno tá otázka by mala byť smerovaná na ministerstvo vnútra, ktoré má v zodpovednosti matriky. Tak zase nie, že prečo nemá matriku, ale prečo nie je zapojená. Ťažko odpovedať. Ťažko. Ako vízia je, aby ten občan bol čo najrýchlejšie obslúžený, a teda bude to trvať určitý časový interval. Že už len keď pozrieme aj na iné systémy, alebo aj keď sa pozrieme na SES, kde sa nemenila infraštruktúra 10 rokov a potom chceme, aby poskytovala kvalitné služby, samozrejme bude potrebné aj to, čo vy hovoríte, investovať ďalšie peniaze do kvalitnej infraštruktúry alebo do obnovenia infraštruktúry a potom zavedenia služieb. A keď teda kataster ani po zhruba 35 dňoch od elektronického podania neodpovie, ani nevykoná žiadosť, tak čo treba robiť? No, beriem to ako podnet. Dávam vám to ako podnet, mám dobre. Tu vytlačené potvrdenie o doručení do elektronickej stránky. Vezmem si to a preveríme. Veľká vďaka, poďme už k vašim otázkam, možno tiež sa dočkáte vyriešenia nejakého svojho životného problému. Ja len možno poviem, že novým zákonom ITVS od 1.5. úrad je orgánom vedenia, teda zodpovedá za IT systémy, preto aj dostávam zrejme aj tieto otázky. A je tam prechodné obdobie 2 rokov, aby sa OBM-ka prispôsobila. Nemali ste tu, že 2020 bude ten ráj na zemi? Nie, my. Bezpapierový svet. No, to ste si všimli. Ten som myslela. A k tomu sa budem približovať, toto je moja vízia. A ak zbehne dobre projekt dátovej integrácie, kde zintegrujeme všetky agendové systémy, tak samozrejme toto bude výhoda a naplnenie tej vízie. Veľmi pekne ďakujem. Idem už teda, ako som slúbila, nech sme fér. Asi by bolo fajn, keby aj naši speakeri videli tie otázky, ak sa to dá dať na tieto. Ak sa to nedá, vám ich budem čítať, no zatiaľ aspoň. Čiže MID, HP prezentovalo na jednej etape túto možnosť, už keď sa spúšťalo EID cca v roku 2014, kedy to bude realita, prečo to toľko trvá. Táto otázka má aj vysoký celkom rating, viacerí chcú počuť odpoveď na ňu. Kto si ju vyžrebuje? Ja dám odpovedať Petrovi, generálnemu riaditeľovi NASES-u, keďže my sme definovali určité pravidlá a NASES bude implementovať túto myšlienku.
Stále tvrdíme, že MID bude zlomom používania elektronických služieb, pretože už len príklad z Dubaja, kde ak fungovalo EID, 30% občanov používalo elektronické služby, pri zavedení MID to išlo skokovo a skočilo to na 80%. Teda aj my pripravujeme tento projekt, nechali sme si odprezentovať niekoľko riešení a to východisko, ten plán do budúcnosti povie generálny riaditeľ NASES. Ďakujem za slovo. Ja sa tomuto projektu venujem približne od decembra, kedy som zdedil nejakú koncepciu, ktorá mala zaviesť existujúce riešenie, ktoré bolo vytvorené Deusom. Samozrejme, toto riešenie sme si zrevidovali a postavili sme nejaké milníky a nejakú roadmapu produktu. Myslíme si, že nemali by sme sa fokusovať na jedno riešenie a že by sme mali priniesť otvorené štandardy, preto sme túto koncepciu poupravili a v zásade sme nastavili NASES ako prevádzkovateľa kľúčových komponentov do role federátora identít, čiže chceli by sme akúkoľvek identitu v tomto štáte vedieť federovať, samozrejme spravovať a umožňovať jej používanie. Z tohto pohľadu sme už urobili aj konkrétne kroky. Samozrejme, to riešenie, ktoré dneska k dispozícii je od Deusu, tak sa ho snažíme čo najrychlejšie adaptovať k občanovi a poskytnúť ako jedno z možných riešení. Tu musím povedať, že sme postavili produktovú mapu, takže definujeme konkrétne služby, čo to EID má robiť. Na začiatku sme sa bavili o EID, ale otázka možno aj doplená. Čo chcete, aby EID robil? Čiže EID vnímame dneska ako plastičkovú kartičku. Je to doklad, občiansky preukaz, ktorý nám bol vydaný a samozrejme je potrebné povedať, čo všetko s ním budeme v tom elektronickom svete robiť. A samozrejme, aké bezpečnostné prvky uplatníme tak, aby sme proste chránili jednak toho občana, aby sme chránili akoby transakcie, ktoré sa s tým budú vykonávať. EID nebude len samotný nástroj na prihlasovanie, bude to nástroj na podpisovanie. A teraz musíme povedať, akú úroveň podpisovania chceme zabezpečiť. Či to je elektronický podpis, či to je pokročilý elektronický podpis, alebo je to kvalifikovaný elektronický podpis, ktorým sa dá napríklad previesť majetok. A na báze týchto otázok sme si potom nechali predstaviť dostupné riešenia, ktoré sú na trhu. Pozreli sme si plus minus asi 9 riešení. A nie preto, aby sme vybrali konkrétne riešenie, preto, aby sme čo najlepšie postavili koncept. Ten koncept sme vytvárali spoluprácu s úradom podpredsedu, tak aby to fitovalo do akčného plánu a do celkovej architektúry vlastne vládneho e-governmentu. Postavili sme produkt a ja ho skúsim predstaviť v takých tých základných milníkoch. Prvý milník je, že chceme umožniť registráciu občianskeho preukazu s telefónom a to nad princípe čítačka, občiansky preukaz a prostredníctvom desktopu. Čiže počítača. V druhom kroku chceme pripraviť, aby sme toto riešenie mohli využívať na autentifikáciu a teda prístup k e-službám. Toto budeme vlastne zabezpečovať prostredníctvom mobilnej aplikácie e-governmentu. Tu sa trošku líšime v názoroch a samozrejme sme diskutovali problematiku aj s platformou Slovensko Digital a existujú tu dve cesty. Prvá cesta je, že umožníme, aby z toho zariadenia sa volalo cez browser webový rozhranie a aby sme vlastne z toho portálu poskytovali funkcionalitu, ktorá je transformovaná do responsívneho dizajnu. Na druhej úrovni druhý koncept hovorí, že v samotnom mobile bude plnohodnotná. Halo? OK. Asi to nejak samo meria čas. Ten bude plnohodnotná funkcionalita prostredníctvom natívnej aplikácie. A tu my zasadzujeme tento koncept, lebo by sme potom chceli, aby si každý jednotlivý rezort a poskytovateľ týchto služieb vytváral svoj vlastný framework. Skočím vám do odpovede a aj preskočím otázky, ale medzi tým, ako hovoríte, pribudla taká, že pred rokom sme tu videli prezentáciu, ako bude MID fungovať. Prečo ste projekt, ktorý mal v januári fungovať, zrušili? Projekt sme nezrušili a vlastne to fungovanie od januára bol odhad. Samozrejme, my sme ten projekt prehodnotili a snažíme sa priniesť oveľa vyššiu kvalitu a oveľa komplexnejšie služby. Dobre, tak nový odhad?
Odhad je, že prvú funkcionalitu určite prinesieme v tomto roku. V tomto roku 2019. Áno, v tomto roku 2019. Ja ešte dokončím tú roadmapu. Má ešte čiže chceme, 7 aby, mesiacov zhruba. Chceme, aby NASES vytvoril vládnu aplikáciu, odovzdáme zdrojové kódy a dáme ich k dispozícii vlastne orgánom verejnej moci. A tie potom budú môcť do tejto aplikácie vytvárať svoje vlastné záložky, prostredníctvom ktorých budú poskytovať svoje služby. Čiže budeme mať jednu centrálnu aplikáciu vládnu a tá sa bude potom spravovať a budú sa publikovať aj nové verzie, tak ako ste to dneska zvyknutí z App Store, kedy sa ku každej aplikácii publikujú nové verzie, aktualizácie a tak ďalej. Druhým dôležitou funkcionalitou, a tu zabezpečí NASES, je prístup do schránok. Ten prístup do schránok chceme, aby mal v zásade tri hlavné funkcionality. Viem sa do schránky prihlásiť a prečítať si obsah, čiže jednotlivé správy. Následne viem pre správu typu úradné rozhodnutie potvrdiť jej prevzatie, okamžite z mobilu, online, alebo pre správu typu platobný príkaz urobiť online úhradu dokonca platobnou kartou. Ja spýtam sa, koľko ITAB ešte... Ešte o tom budeme sa rozprávať. Ešte sa budeme baviť o dvoch kľúčových milníkoch. Čiže tým ale ďalším, poprosím vás trošku stručnejšie, lebo máme naozaj že dosť veľa zaujímavých otázok. Je to naozaj komplexná téma, tak ak vás zaujíma, ako to naozaj bude vyzerať, tak si to treba pomenovať. Ja to neviem povedať dvomi slovami. Proste tá roadmapa pokračuje tak, že je potrebné, aby sme tú registráciu dostali do obývačiek, aby k tomu nebol potrebný desktop, ale aby ten občan využíval iba svoj mobil cez biometrické prvky, odfotil sa, zabezpečil registráciu. A samozrejme, posledným milníkom je, že dokážeme do toho mobilu dostať všetky úrovne podpisu a teda bude občan môcť s tým mobilom vytvárať komplexnú agendu. Samozrejme, že potom následne toto riešenie sprístupníme, aby sa dalo využívať aj v privátnej sfére. Už to umožňujeme v tejto novele zákona, ktorá je v parlamente, kedy sa hovorí, že tri typy subjektov, ako sú banky, telekomunikační operátori a poštové podniky, môžu túto službu využívať v rámci svojich komplexných služieb. No a samozrejme, mysleli sme aj na to, že všetci nie sú gramotní a všetci nemajú dostatočné vybavenie, takže chceme zabezpečiť asistovanú službu prostredníctvom integrovaných obslužných miest a tam by mali kvalifikovaní pracovníci pomôcť občanovi, aby im tie mobily stotožnili. Samozrejme, zabezpečovali by to jednotlivé pracoviská IOMO alebo kontaktné centra. Ďakujem. Ďakujem pekne. Hovorím to tu často už asi 10 rokov približne, že držíme si teda palce. Verím, že na niektorej ďalšej etape si to povieme, že wow, ako je to fajn. Ďalšia otázka ostáva ešte pri vás. Kedy sa NASES zbaví absolútnej závislosti na jednom dodávateľovi, bez toho nikdy nebude moderná organizácia? Tak toto je dôležitá otázka. Ja samozrejme po nástupe do mojej funkcie som urobil konkrétne kroky. Zmapoval som si organizáciu na úrovni auditu organizácie, na úrovni auditu prevádzky. A čo je dôležité a čo ma prekvapilo, bol som vlastne prvý, ktorý urobil audit licenčných ujednaní k zdrojovým kódom. Tie výsledky sú jasné. V súčasnosti má NASES udelené zdrojové kódy, alebo teda licenčné podmienky k zdrojovým kódom, že ich môže využívať používateľským spôsobom. Tak boli kúpené a s tým nič neurobíme. Čiže ak si niekto myslí, že teraz si dáme požiadavku, odovzdajte nám zdrojové kódy, to má zase veľa významov. Odovzdanie znamená, chceme tie zdrojové kódy mať v obalke, alebo na nosiči zalepené a odovzdané do trezoru, alebo chceme, aby sa zmenili tie licenčné ujednania. Ak sa majú zmeniť tie licenčné ujednania, tak to nejde tak, že si ich vypýtame. To si musí štát kúpiť. Predstavte si, že máte v liste vlastníctva, že ste vlastníkmi bytu alebo domu a teraz vy si ten byt alebo dom prenajmate, lebo o tom je vlastne to licenčné ujednanie, ktoré je urobené na Slovensko.sk. A vy prijete a poviete majiteľovi, viete čo, tak mi to, pane, prosím vás, prepíšte. On povie, samozrejme, ale musíte si to kúpiť, to sa nedá prepísať. Takže NASES už urobil konkrétny krok a oslovil dodávateľa, aby sa vyjadril, za akých podmienok dokáže zmeniť tieto licenčné podmienky v prospech NASES, aby sme boli schopní tieto zdrojové kódy meniť bez predchádzajúceho súhlasu ich autora. Ak sa toto podarí, tak samozrejme NASES nebude závislý na jednom dodávateľovi. Všetko je otázkou toho, aké vyjadrenie príde.
Ja očakávam, že to vyjadrenie bude, dúfam, pozitívne. Samozrejme, musíme sa pripraviť na to a následne urobiť konkrétne analýzy, či sme ochotní za to tie peniaze zaplatiť, či je to efektívne a koľko to bude trvať, aby sme sa naozaj dostali až do toho, poviem to tak obrazne, vlastníctva tých zdrojových kódov, že si ich môžeme svojvoľne meniť, kedy sa nám prakticky zachce a môžeme zapájať do tých služieb akýchkoľvek dodávateľov. Toľko k zdrojovým kódom a k závislosti na jednom dodávateľovi. Ďaká na záver, taká možno inšpirácia, poznámka ešte k tým MID, že áno, je to zaujímavá a komplexná téma, tak by bolo fajn, keby NASED zorganizoval pracovný seminár alebo workshop k tejto téme, možno vás to inšpiruje. Hlas ľudu? Samozrejme, boli sme nedávno... To nebola otázka, to bola už len bodka. Ale ak to zorganizujete, ano, určite o tom budeme vedieť. Rád by som tomuto plénu potvrdil, že samozrejme, hovorili sme o tom so zástupcami Slovensko Digitál na poslednej digitálnej rade vlády a dohodli sme sa, že sa podelíme o tieto informácie, jednak predstavíme tú koncepciu a samozrejme ten formát zatiaľ nemáme potvrdený, ale ak si to žiada auditorium, tak určite vieme spraviť aj vypočutie takéhoto konceptu. Auditorium si to žiada. Koľko peňazí v miliardách eur pôjde ešte na Slovensko.sk a kedy? Ako to NASES vyhodnocuje a rozhoduje o tom? Ďakujem. Ja by som poznamenal, že Slovensko.sk do Slovensko.sk zatiaľ neboli investované žiadne miliardy. Bol to jeden z opis projektov, ktorých bolo tuším 45. Čiže ak niekto hovorí, že Slovensko.sk stalo miliardu, tak sa mýli. Miliardu stáli všetky tie systémy, ktoré sa v rámci opisu vybudovali. Tie informácie sú dostupné, môžete si pozrieť, koľko stalo Slovensko.sk. A otázka, koľko sa do Slovensko.sk investuje. Bude sa do toho systému investovať toľko, koľko bude treba a koľko budeme ochotní zaplatiť. Samozrejme, že my zavádzame, a ja som to mal v prezentácii, tzv. Produktový management a roadmapu. Čiže my si povieme, aká je roadmapa Slovensko.sk a v rámci nej nastavíme funkcionality a jeho modernizáciu. Máme tu v súčasnosti rozpracovaných niekoľko projektov na úrovni Slovensko.sk. V súčasnosti zabezpečujeme implementáciu zmien, ktoré vyplývajú z novely e-governmentu, zákona o e-governmente z roku 2015. V súčasnosti zabezpečujeme tzv. Optimalizáciu portálu, kde vlastne navyšujeme výkon portálu o 300% na to, aby sme boli schopní sprevádzkovať a spustiť centrálne úradné doručovanie, ktoré má potenciál šetriť 80 miliónov eur ročne. Samozrejme, NASES si v predchádzajúcom období objednal len demonstrátor na toto riešenie, ktorý je na rozsah 50 000 správ ročne. My potrebujeme cez to riešenie prehnať 8 miliónov alebo 10 miliónov ročne. Čiže naozaj to navýšenie výkonu je potrebné. V tejto fáze už zároveň pripravujeme návrh funkcionality a zmien portálu, ktoré vyplývajú z novely zákona o e-governmente z roku 2017. Keď si zoberiete, tá dynamika je veľmi veľká a tie požiadavky na flexibilitu našich reakcií a zmeny systému sú neustále. V súčasnosti už máme v parlamente novelu EGOVU z roku 2019. S nej takisto vyplýva celá rada zmien do funkcionality a samozrejme my sme zo zákona povinni to zabezpečiť. Čiže keď sa čokoľvek v legislatíve dotkne tohto portálu, tak my musíme na to pripraviť investičný zámer a samozrejme zabezpečiť funkcionalitu a zabezpečiť implementáciu všetkých relatívnych zmien. Nedá sa povedať, že koľko to bude stáť. Máme portfólio projektov, vieme to nejakým spôsobom spočítať a vieme tie projekty vymenovať. Je tam ďalší europrojektový, teda projekt z eurozdrojov, ktorý má komplexne zmodernizovať portál a má priniesť úplne nový pohľad na ten portál. Má sa zmeniť paradigma prístupu. Čiže tento portál by mal umožňovať občanovi, aby si dokázal na portáli manažovať svoj content, dynamicky prispôsobovať obsah, preferovať určité životné situácie a takisto, aby tento portál mu poskytoval informácie o tom, aké data verejná správa, ktorí úradníci, na aké účely o tomto občanovi používajú. Je to zase celá sada prínosných a veľkých zmien,
A takýchto môže byť v budúcnosti veľa. Samozrejme, musíme si vždy povedať, čo naozaj chceme, čo naozaj potrebujeme a čo sme ochotní za to zaplatiť. Ďakujem pekne. Aká je, prosím, garancia, že digitálna transformácia nebude nakoniec hlavne o míňaní eurofondov a dotácií? Asi pán Repa, predpokladám. Začne Radko a potom doplním ja. Ďakujem pekne. Vzhľadom k tomu kľúčovému slovnému spojeniu, tak si prvý z dovolení zoberiem slovo a potom s radosťou odovzdám. Tá veta je tak trošku negatívnejšie formulovaná a tá konotácia možno, ale je tam, prosím. Ale je to tam a možno, že treba odpovedať veľmi jednoducho. Digitálna transformácia je stratégia, je to naša vízia a rámec, kde pôjdeme. Ona nehovorí o míňaní, o čerpaní, ale ona sa prepája s kľúčovými európskymi dokumentami a medzinárodnými dokumentami, ktoré sú svetovými štandardami v daných technologických oblastiach, aby sme mohli úspešne aj čerpať prostriedky z európskych fondov. To nie sú len štrukturálne fondy, ktoré sú na Slovensku bežné, lebo sú vnímané. A ako povedal pán podpredseda EIBčky, pán Vazil Hudák, je to o prekonávaní rozdielov medzi regiónami, tak kohezná politika, ale je to najmä o využívaní tzv. Priamo riadených fondov. To sú tie fondy, ktoré Slovensko trestuhodne nevyužíva. Z jedného eura, ktoré v prepočte platíme do systému, berieme späť okolo 19 centov, sme čistý pláca a z našich peňazí žijú Francúzi, Nemci a ešte stále Veľká Británia. A chceme toto zmeniť. Prichádzajú fondy, ktoré majú obrovské miliardové sumy, samozrejme pre celú 28. A táto 28, alebo respektíve projekty z nej, môžeme dostať vtedy, keď budeme konkurencieschopní a keď budeme mať inovačný potenciál. Nie je to o tom, že napíšem si projekt na národnej úrovni a dostanem automaticky k nemu nejakú obálku. Musím uspieť v medzinárodnej konkurencii a predložiť lepšie riešenie ako zvyšok. A k tomuto chceme stimulovať firmy, chceme stimulovať podniky. Čiže to je ten jeden pohľad na záver. A vzhľadom k tomu, že digitálna transformácia, videl som aj inú otázku, že ako to budeme merať. No, máme nejaký spôsob manažmentu, správy a odpočtu. Zakladáme pracovnú skupinu na odbornej úrovni pri sekcii digitálnej agendy. To je nová sekcia, ktorá sa vytvorila na úrade podpredsedu vlády. Do tejto skupiny budú involvovaní odborníci, gestori jednotlivých opatrení naprieč celým spektrom verejného sektora, ale aj budú tam prizvaní odborníci zo súkromnej správy, súkromnej sféry, ale aj širšia verejnosť podľa participácie. A spoločne budeme nastavovať pravidlá, budeme nastavovať KPI, budeme vyhodnocovať a budeme to predkladať do Rady vlády pre digitalizáciu, jednotný digitálny trh na to bola pripravená. A len doplním, akčný plán, ktorý je momentálne v medzirezorte, má úlohu do konca októbra, úlohu pre podpredsedu vlády, vypracovať práve takýto zoznam merateľných ukazovateľov. Čiže toto je aj odpoveď na to, a ako. Ja teraz mikrofón posuniem ďalej. Ja mám mikrofón, nech sa páči, že ja sa len zapojím. Digitálna transformácia znamená, alebo mne evokuje táto otázka aj informatizáciu, a teda investovanie, nemíňanie peňazí, ale investovanie. No, odpoveď je jednoduchá transparentnosťou a úrad robí veľa pre transparentnosť a je transparentný v tom, čo kde investuje. Hlavne z eurofondov, ale aj zo štátnych peňazí. Takže ak si zoberiete eurofondy, boli nastavené určité ciele a projekty sú schváľované tak, aby naplňali dané ciele. Celý tento proces je vysoko transparentný a má niekoľko stupňov. Boli zavedené pred public hearingom, kde tí, ktorí žiadajú o peniaze na projekt, čelia verejnosti a otázkam od verejnosti. Predchádza tomu ešte stop and go meeting, jeden pred a druhý pred public hearingom a ďalší pred riadiacím výborom, ktorý schvaľuje tieto projekty. A pokiaľ nie sú zapracované pripomienky a otázky do projektov, riadiaci výbor projekt neschváli. Možno poviem príklad z predchádzajúceho cyklu schvaľovania európskych projektov, kde na začiatku sme dostali 13 projektov a nakoniec na riadiacom výbore bolo schválených len 6. Stop and go meetingy istožiadatelia z OVM poznajú ako grilovanie, kde spolu s úradom hodnoty za peniaze grilujú žiadatelia a snažia sa docieliť to, aby benefity z tých projektov, ktoré projekt poskytne, boli vyššie ako náklady na daný projekt.
Ďakujem veľmi pekne všetko asi, čo ste chceli k tomu povedať. Je nevďačná úloha bloku, ktorý je pred obedom, lebo asi všetci sa už na ňo je celkom tešia, možno ponáhľajú na informácie, ale takže vyčerpali sme čas, ktorý nám bol určený na tento blok. Dám ešte poslednú jednu otázku, alebo ste veľmi hladní? It's for Carolina, maybe, and Mr. Herbati, who will start. Thank you, it's a very interesting question. I was just checking what is the latest status. We have published recently a report on how could possibly be seen a blockchain and self-sovereign identities under the eIDAS framework. I don't have the direct answer, unfortunately, at the moment. There is a certain work that has been currently going on between the DG Connect, the part of the commission I'm coming from, and there's another DG, DG Digit, and they are closely looking at these issues. For the moment, I know there has been some considerations to use timestamping trust services for the blockchain data encoding and the possibility to use some types of electronic signatures in the blockchain infrastructures, but unfortunately I will not be able to tell you more for the moment because it's also part of the issues that we'll be currently looking at in the course of the evaluation of the regulation in the course of this year and next year. So if I can just comment on that, I don't have also the answer to this question, but of course from the My Data perspective, we welcome the solutions that allow the people to protect their identity in the internet, and of course the solutions that allow the people to access the services in the easy and trusted way. So this is what I can just comment on that. I like the other question about My Data as well, but there is no time to answer that, so maybe at lunch. Thank you. I'm so sorry. Maybe during the lunch, it's also possible. Thank you. Thank you for your answers. Veľká vďaka všetkým za otázky, za účasť, za odpovede, za trpezlivosť. K tej poslednej poznámke môžeme sa o tom, nebudeme už iných oberať o čas, ale pokojne porozprávať, že nie je to úplne tak. A končí sa tento blog. Želám vám všetkým dobrú chuť k obedu. Môžete si ešte asi aj vymieňať názory. Možno sme sa nevo všetkom zhodli. O 13. hodine pokračujeme tromi veľmi zaujímavými blokmi. E-government pre ľudí, smart mobilita alebo smart cities. Verím, že si vyberiete tému, ktorá vás zaujme najviac a bude to, čo ste dnes chceli počuť. Pekný deň zatiaľ ešte.